Obdobie po druhej svetovej vojne. Po druhej svetovej vojne sa Prešov začal meniť na moderné mesto. Predstavte si, že jeho rozloha bola 5-krát väčšia než v stredoveku. Priemysel rástol, no jedna vec chýbala, poriadny systém verejnej dopravy. Súkromní dopravcovia po vojne zmizli a ľudia boli odkazaní na vlastné nohy alebo bicykle. A priznajme si, šľapať pešo do práce každý deň nie je žiadna sranda. Potreba MHD v Prešove? S narastajúcim počtom obyvateľov, ktorý prekročil hranicu 20 000, bolo jasné, že Prešov potrebuje MHD. Ľudia z okolitých dedín dochádzali do tovární a len málo kto si mohol dovoliť auto. Autobusy mali byť riešením lacné, dostupné a hlavne pohodlné. No kto by čakal, že práve toto rozhodnutie ovplyvní životy tisícok Prešovčanov na dlhé roky dopredu? Založenie miestnej dopravy 1. septembrový deň roku 1949 bol v Prešove výnimočný. Krajský národný výbor rozhodol, vzniká miestna doprava. O pár dní, 4. septembra, už prvé autobusy vyrážali z námestia Republiky Rád. Ľudia sa zhromaždili, niektorí si robili fotky, iní sa len divili, čo je to za čudo. Prešov zažil svoj prvý krok k modernej verejnej doprave. Prvé autobusové linky. Predstavte si rok 1949, mesto ešte stále nesie jazvy vojny, ale už má 4 autobusové linky s trasami dlhými spolu 36 km. Na cestách brázdili autobusy Tatra 24 a 2791. Intervaly boli hodinové, takže ak si jeden zmeškal, bol si doslova na hodinu v pasci. Trasy spájali napríklad Dubrávu, Solivár, Šváby a Nižnú Šebastovu. Na tú dobu to bol veľký luxus. Rozvoj v 50. rokoch rok 1950 priniesol veľký krok vpred. Na Košickej ulici vyrástlo nové technické zázemie, ktoré konečne zlepšilo podmienky pre údržbu autobusov. Pribudla nová linka, ktorá spojila nemocnicu s centrom mesta. Na tú dobu to bolo ako pripojenie k Wi-Fi. Počet cestujúcich stúpol na 1,9 milióna a autobusy najazdili vyše 317 000 kilometrov. To je ako keby obehli zem 8 krát. Príprava na trolejbusy. V polovici 50. rokov sa v Prešove začala diskusia o zavedení trolejbusov. Počet cestujúcich stúpal raketovou rýchlosťou. V roku 1956 ich bolo už viac ako 7 miliónov. Nové autobusy Škoda 706 RTO boli síce skvelé, ale nestačili. Preto sa mesto začalo pripravovať na veľkú zmenu. Prešov sa mal stať moderným trolejbusovým mestom. Taxislužba a modernizácia. Vedeli ste, že miestna doprava začala v roku 1950 aj taxislužbu? Jazdili na autách Java Minor, niečo ako dnešné retrokáry. V roku 1951 pribudli moderné autobusy Škoda 76 RO. Tieto stroje nahradili staré Tatry a boli pýchou mesta. Linky sa modernizovali a spoje jazdili častejšie. Konečne sa ľudia nemuseli báť, že im autobus ujde tesne pred nosom.